Get ready with me, my Slováko. Dnes vám konečne ukážem, ako viem rozprávať po slovensky. Ak neviete prečo, vám poviem celý príbeh. Som Talianka, ale moja mamina sa narodila a vyrastla na Slovensku. Tam máme jej celú rodinu, teda už nemám ani babku, ani detka, ale stále sú tam jej traja bratia s rodinami. Moje fantastické sesterničky a jeden môj malý bratranček. Všetky ich veľmi ľúbim a vždy, keď sa nemôžeme vidieť, veľmi mi chýbajú. Dá sa teda povedať, že som taliansko-slovenského pôvodu. Takže vlastne som sa začala učiť po slovensky úplne normálne od mojej mamy, ktorá sa so mnou a s mojou sestrou od malička začína rozprávať po slovensky. Často sa doma stále rozprávame, aby som to nezabudla a neviem, asi sa mi to trošku darí, čo poviete. Moja mama sa s mojim tatinom stretla na jednom kresťanskom mítingu, keď mala 20 rokov. A po pár rokov sa rozdohla presťahovať sem na Sicíliu. Kde sme teda doma, kde sa najskôr narodila moja sestra a potom aj ja. A stále tu sme. Ja chodím do školy v Palerme a máme sem celú rodinu z talianskej strany. No a moja mama žije v Taliansku už viac ako 20 rokov a samozrejme každý rok chodíme na Slovensku viac ako 2-3 týždne. A keď tam chodím, môžem viacej rozprávať po slovensky a som veľmi ráda, lebo to je jazyk, ktorý veľmi sa mi páči. Nič, to je všetko. Myslím, že som vám už všetko povedal. Aj ak si na niečo zvedaví, môžete sa kľudne pýtať a ja vám rada odpoviem. Posielam veľkú pusu. Mua.